Príjemný dobrý deň. Zostavovanie týmu pre majstrovstva sveta v Česku má zatiaľ veľmi dobrú formu, pokračuje veľmi dobre. Máme potvrdených viacerých hráčov z NHL, aj so mnou v štúdiu sedí jeden, ktorý si v NHL zahral a okrem toho ešte aj v iných kluboch o tom o chvíľku. Tomá Surovi, ahoj, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Priznám sa, že ja keď som si to celé vypisovala, tak si som si povedala, že určite si to dám na papier, lebo to by som si nezapamätala. Bystrica, Poprát, Švedská, Lynčeping, ty si mi hovorila aj ďalšie kluby v KHL, nhl ale teda aj AHL, ak si dobre áno, pamätám. Áno, Sedem majstrovstiev sveta, tri olimpiády. Akože veľmi slušné, musím povedať, že životopis, ktorý by vydal aj na knihu. Na knižku, no. <laughs> Pamätá si ty všetko, alebo aspoň tie najdôležitejšie momenty? Lebo viem, že niektorí hráči vedia, a niektorí hráči si povedia, že štatistiky v hlave nedržia. Ale tak každý si drží... Uh... V hlave, samozrejme, Prvé goly, venál, sa, prvý gól v prvý zápas, kedy sa dohral. Samozrejme, za reprezentáciu tie zlomové zápasy, alebo tie pamätné zápasy, prvý gól v reprezentácii napríklad. Takže toto si človek pamätá. Pamätá si, koľko mal určite bodov v tej jeho najlepšej sezóne počas tej kariéry. Ale určite si pamätá aj to, tá nevydarená sezóna, keď sa mu moc nedarilo. Prečo mal také zlé štatistiky, alebo preč, uh, aký bol ten tých gól, respektíve nepočet. Takže takéto významné veci si podľa mňa každý športovec e, pamätá a aj keď tá kariéra je kvázi bohatá, dlhá, že keď e, ten športovec máš šťastie, tak je tam nejakých tých 15-20 rokov tej profesionálnej kariéry, ale tak tie čísla a zápasy pribúdajú, ale tie je určite pamätá. Tak dajme naj 2012. Majstrovstvo sveta. <laughs> to si dá ľahku, ale to si každý, samozrejme, každý pamätá, jasne, že bolo tam finále s Rusmi, Pamätný zápas, to semifinále s Čechmi, už to, bol, že to boli s Českou republikou pre nás Slovákov, takže tieto veci si človek pamätá. Je to medaila, ktorá v tom čase bola podľa mňa nieočakávaná, určite pred Majstrovstvami to si môžeme priznať, nebolo to reálne, tam sa šlo skôr s, s cieľom postúpiť na Olympiádu do Soči kvôli, tam sme potrebovali sa skončiť v rankingu 8. Tej, aby, sme, aby sme boli priamo postupujúci, takže tam sme museli skončiť tušina majstrovstva, bolo do štoťfinála alebo respektíve pred normy, ak sa nemili, boli to nory. a ako ja sme to zobrali že na istotu tak sme postupili do, 8, do, pardon, do finále a samozrejme tam sme prehľadili Ja som čítala niekde, keď som si vlastne pozerala tvoju kariéru, že niektorý z novinárov vtedy povedal, že vlastne to bol veľký hokejový zázrak svojím spôsobom Tých 12 rok, áno? Áno. áno? bol, tak to si treba povedať, vlastne rok, a to bol ško, kvôli tomu, že rok, doma pred tým, rok predtým boli doma majstrovia sveta, kde boli veľké očakávania a skončilo to tak, že všetci vieme, že to sme nepostúpili ani do štvrtiny, z tej skupiny druhej, tej bol trošičku iný systém ešte, to je tých majstrovstiev sveta a na domáce majstrovia prišli všetky tie veci, čo je pochopiteľné, aj plus samozrejme aj vyšlo to tak, že, že boli, boli ich sezóny v ukončené. Ja tam tuším z Denochára, nie že tuším určite, lebo tej vyhral Stanley Cup, takže ten jediný neprišiel z tých viest. No a ďalší rok vlastne paradoxne z prišiel, to bola veľká osobnosť, takže ten tím bol oveľa silnejší, čo sa týka vodcovstva, o to sa nemusíme ani baviť, o Zenových Ale líderuvi. vrátime sa k tomu, lebo tam máme jednu z otázok. môžeme samozrejme, ale chcem povedať, to v dobrom vieme, aký je Zenový líder. Čiže v 12 som paradoxne prišiel a spolu s a urobili tú partiu, respektíve tých lídrov o, s Mišom Hanzúšom a vlastne ostatní sme ich nasledovali a bolo z toho, ako ty hovoríš, to, nejak sa pozvala, zázrak? Alebo... Veľký hokejový tá, zázrak. No, tak, takže našťastie bolo, na šťastie bolo to z toho. Ja priznám sa, že keď si spomínam h, na ten moment, tak jednak mám v hlave už vlastne tie oslavy cestou na námestie a potom tie, tých ľudí. Lebo to bolo niečo neuveriteľné. Vlastne aj tam, aj tu, ako to začalo žiť a dýchať to atmosféru. Zrazu sa to celé zmenilo. Proste takto, ako keby niekto prepol gombík. Tak ako si povedal, aj to bol to taký okový zázrak, čiže nikto ani to nečakal. Samozrejme, keď to mústvo, sme tam postupovali, tak asi na Slovensku tá euforia stúpala a tam je, a ešte raz, no čo sme vravili, že keď sme porazili Čechov, tak sa pre nás to ešte, ano. nejaká pridaná hodnota k tomu, takže určitá euforia bola veľká a v štvrťfinále sme porazili Kanadu, čo je takisto veľké a moc, takže to v tom čase takisto bola veľmi dobre obsadená, už viezdami nebolo to nejaký, že by výber neviem aký, takže bolo to veľké víťazstvo a tam je škoda, čo si ja spomínam, samozrejme, tí Rusi boli, tuším, tam, neviem, ktorá mega hviezda iba chýbali, až boli komplet, mm -hmm. takže tam možno, bol, keby bol deň voľný, ale áno, boli tie lepší, tak jednoducho skončili sme druhý a aj takisto budeme veľmi radi za ten úspech, ktorý ty si nazvala, alebo neviem, nejaký novinár. Novinár, nazval. novinár. Ale má pravdu, ho keby zázrak. <laughs> Ešte sa vrátim k tým spomienkam, ale k tomu, čo si pamätáš, čo si nepamätáš, máme dobu médií, sociálnych sietí, moderných počítačov, mobilných telefónov, dnes si vlastne každý, predpokladám, aj hráči skôr veci do toho. Ale ja si pamätám z tých mojich čas, keď som začala vlastne pri hokeji, že veľa hráčov malo také kroniky, ktoré im vlastne od malička rodičia robili, vystrihovali články, lepili fotografie. Mal si ty niečo podobné? Vieš čo, moja mama takéto niečo dávala do krabice. Priznám sa teraz, neviem ako to skončilo, pretože sme sa aj stiavali párkrát a tak ďalej. Ale on sa to niekde objaví časom. Ako ja vravím, ja nie som moc v sa objaví všetko. Takže toto verím, že sa niekde v tých krabiciach objaví a a e, sme to zbierali, takže možno keď budem starší, možno to skôr ja mojim deťom alebo učencám, potom už v tom čase možno by som to ukázal, niečo spravil, ale je to pekné, ale ako možno to teraz chýba, pretože máš to v tom telefóne, ako aj rodinné fotky, treba, alebo odjaké fotky z nejakých akcií a tak ďalej a povedzme si úprimne, každý to z toho telefónu nakoniec aj do nejakej printovej podoby vôbec vy, vyťahne. No. Mm, áno, tá, tam, ten čas, že raz to spravím, je veľmi relatívny to <coughs> raz. Vráťme sa k NHL, pretože už niekoľko rokov sa vlastne hovorí, že prídu nám posily z NHL, čakáme na posily z NHL. Ako bude vyzerať tým bez hráčov z NHL, pretože bolo aj také obdobie. Čo a prečo sa vlastne tak veľmi hovorí o posilách z NHL a o hráčoch a, a, o tých očakávaniach. Prečo je to vlastne taká silná téma roky, rokúca? Tak hrajú ja, najlepšiu ligu na svete, akože tí hráči sú o level vyššie a minimálne o level vyššie ako ostatní hráči, aj to hráči v Európe, proste hrajú ja, najlepšiu ligu na svete a za tým patrí alebo dať zhod, že to sa tam udržujú a že sa tam dokážu pre, presadzovať a hlavne teraz tí mladí chlapci, ktorí tú kariéru tam začínajú a pevne veríme všetci, že im sa bude dariť a budú vám robiť radosť, však Juro šimon Nemec a tak ďalej, tí chlapci teraz vysk vyskakujú do tých svojich klubov a teraz myslím dobrom, máme aj mladé pušky v, či už ešte v New Yorku zatiaľ alebo na farmách, takže... Takže veľmi dobrá budúcnosť sa tam črta, samozrejme tú kariéru tí chlapci majú vlastných rukách a my budeme držať palce. Ale naspäť k tvojej otázke, prečo? hrajú najlepšiu ligu na svete, že sú lepší, dokážu to sto vystužiť. A videli sme to hlavne okolo toho roku 2002, samozrejme, keď boli chlapci majstri sveta plus 2000 bola medaila, proste každý a 2003, čiže každý šampionáši s reálnou šancou na medaľu aj ju získavali. Čiže bolo vidno, že tá kvalita, keď bolo v tej tých hráčov v NHL 30-40 plus minus a z nich, keď ti len prišlo 15, tak tá kvalita toho týmu bola proste niekde inde. Áno, niekedy sme počítali v týchto číslach, nahral si by na ďalšiu otázku. Potom prišla éra, kedy sa začalo diskutovať a, a počítať. Hlavne, že nám tých chalanov vlastne v tej NHL ubúda, ubúda, ubúda. Ako sme na tom teraz? Lebo Spomínal si Šimona Nemca, um, Dura Slávkovského, uh, Pospíšil a ďalší, potom sú ďalší v tých uh, nižších Nižší, súťažiach. Uh, sme v tom trende, že zase nám toto číslo Slovákov ako možno začne narastať? O... Lebo tá mladá perspektívna generácia, túto sa asi nemusíme baviť veľmi. Myslím si, že áno, že bude narastať či, do, až do 30-40 čísel, ako, alebo počtu, ako boli tie čísla vtedy. To asi zatiaľ nie. Ale myslím, že cez takú stabilnú desiatku, 15 plus, my sme sa tam mohli dostať časom. Pevne verím, že tak bude, ako všetci Slováci, tých chlapcom fandíme, nech sa presadzujú v tých svojich kluboch a sa tam udržia. A... Keď si dala tú že teraz chcel som dať že áno, to je rozdiel v tom, že presne teraz si sme radi za 5 hráčov, že v podstate prídu. Vtedy napríklad aj sme sa o tých malých chlapcoch na VHL, v juniorských súťažiach. Vtedy pri tom počte 30-40 hráčov, keď si hral už len na polovicu sezóny v NHL a HL, tak s tebou reprezentácia nepočítala, čo bolo logické, pretože pretlak hráčov bol to úplne normálne. Takže áno, tá situácia diametrálne je diametrálne rozličná oproti 20 rokov nazad, ale je veľmi dobré, že ten trend sa možno eš, eš, ešte, nenapravuje, ale možno smeruje k tomu, že tí hráči budú pribúdzať v NHL, ako sme sa bavili o tom možno reálnom čísle, to môže byť medzi 10-15 a 2-3 roky, pevne verím, že tak bude. Uh-huh. Uh... NHL je svoja súťaž, má svoj systém, svoje herné systémy. Európa má svoju súťaž, svoje herné systémy. Nehovorím o domácej súťaži. Aké je ťažké sklbiť potom vlastne? Hrať hokej viete všetci? To vlastne si nemyslím, že je aj úlohou reprezentačného trénera. trénera. by keby si nejakú diskusiu, tak tam nie, nie, každý fanúšik má názor, že vieme hrať hokej. <tudí> Aha no, tak dobre, nechajme to potom na neskôr. <tudí> Ale aké je ťažké možno, možno sklbiť vlastne ten tým dokopy, pokiaľ ide o toto? Takto, ja by som ti odpovedal uh, možno tým štýlom, ako nie je to stále možné, pretože áno, teraz ten počet hráčov zahájal nie je taký veľký, čiže ty aj hráča zo 4.5, peťky, Ben Hale, ktorý si stále robí tú svoju obrotu, uh, robotu, dobrotu, <sínsky> <Aj> <sínsky> robí, a dobre. Uh, <sínsky> vieš, napríklad oslabovky, bráňa lepšie formácie toho súpera, čiže hrá tú klasickú 4.5 peťku napríklad, a príde do reprezentácie a zrazu sa chce, chce z neho spraviť prvého centra, a hráč na presilovku. Tak to nefunguje. Aj keď je z NHL, je to pre neho ťažké, pretože je naučený hrať iný štýl hokeja, inú úlohu. Čiže toto je to tom že proste ten hráč, aj keď príde z lepšej ligy, alebo najlepšej ligy na svete NHL, stále by mal v reprezentácii plniť tú úlohu, ktorú, v ktorej je výbory a vďaka ktorej je v tej najlepšej ligy sveta. Mm -hmm. Darí sa to sklbiť časom? Lebo ten, dobrá, my keď pozeráme, tak si hovoríme, že je toľko týždňov ešte do majstrovstiev sveta, ale je pravdou, že tí hráči neprídu vlastne hneď na začiatok prípravy. Často prídu úplne niekde na konci, teraz ich už vlastne máme, skôr by sme ich mali mať, alebo dokonca dovedú na šampionát. Sklbiť to, ako to musí sa poznať, tí chalani sa poznajú, tá generácia v podstate vyrádza spolu od tých 15 v tých spoločných reprezentáciách, alebo v tej spoločnej reprezentácii. Ale Takže to nie je problém, že oni prídu neskôr, že hej, tam unáva tak ďalej, hej, to treba do toho dať, ale ten herný systém je len je to, čo sme sa veli v tej otázke predtým. A, musí každý mať svoju, rolu a ty si rával, či je to možné sklobiť. Áno, je to možné sklobiť, keď máš výber hráčov, 25 hráčov z NH, alebo z tých to mm. aj v Európe. Takže vieš, ten tréner si to samozrejme vie zadeliť. Títo mi hrajú obranu, títo hrajú tretiu peťku, títo hrajú prvé dve presovky a tak ďalej. A, ale keď máš tých 5-6 z NH, tak áno, aj ty tomu hráčovi, ktorý je možno brániaci hráč v NHL, musíš dať, nie že musíš, tak počítaš od neho, že na tom európskom lade sa dokáže presadiť, pretože hrá najkvalitnejšiu lígu aj možno v nejakej inej funkcii. Nie stále to vynde, ale sa napríklad, nie, napríklad niekedy to aj pozitívne prekvapil. tuším, že Palo Regenda, ktorý aj začínal ako mladý, bol taký vždycky silový e, hráč a jedným majstrom sa mu veľmi vyšli, neviem, 5 gólov, alebo koľko presne, ale proste tam to vyšlo, hej. Ale možno každý šampionát takto nevidí, ale proste dá sa to s jedným, dvomi hráčmi spraviť, ale Vždy je lepšie, keď ten hráč aj v reprezentácii plní tú úlohu, ktorú má v tom klube. Spomínal si regendu, ja dodám pospíšil, Tatár, Slavkovský, Nemec, to sú mená, ktoré sú už vlastne z NHL alebo zo Zamoria isté. E, sleduješ ich? Ako sa pozeráš vlastne e, na, na nich? Tak no, akože priznal, že by som hokej v noci si nesledujem, že by som stával kvôli NHL, ale samozrejme, ako každý fanúšik, alebo bývalí sa si pozriem highlighty e, zo zápasov, e, keď dajú góly, mm -hmm. samozrejme viem, že Juroslavkovský dal preposledný zápas, alebo ktorý hetrik, to samozrejme takéto veci vieme, pozrieme si highlighty z tých gólov, ale že by som e, to ako ich rozoberal hru, ani mi neprináleží, takže, takže skôr na majstrovstva. keď tie zápasy budem mm -hmm. vydávať celé a tak ďalej, tak samozrejme si to pozriem, ale, ale tak vieme aj tak už, vieme, tých hráčov poznáme, pre, tak do aký je tým hráča, čo je dokáže je to generácia, ktorá sa podobá vám, alebo je to generácia úplne charakterovo možno iných hráčov. Nehovorím teraz uh, ani tak o tom, uh, o tých korčuliarských, alebo teda streleckých schopnostiach. Tak ako každá generácia má nejaký, nejaké špecifikum. Pohľadí to hráči sú to je hokej iný Hokej bol pred 5 rokmi iný šport, keď to preženie, menej to pred 20 rokmi. Vtedy sa hral sílový hokej, kde sa viac hákoval, keď sme sa my museli dostať, alebo keď sme sa chceli dostať do toho seniorského hokeja, či už v ktorékoľvek líge, vtedy ťa ja mohli držať v rohu, hákovať, sekať pred bránou. To proste bol iný hokej. Takisto od 15 ty si smeroval tú prípravu skôr silovejšie, aby si sa ubránila v tých rokoch, mm -hmm. aby si bol silný, pretože vedela si, že, že dva a traja hráči na tebe dokážu byť zavesení, hej, tí obráncovia boli veľkí, vtedy bol trend veľkých obráncov, takže aj tá príprava, tý, ten, ten hráč proste inak vyzeral, áno, boli megatalenti ako, nebudem, Mariano sa Žigo Žigopáfi, Marian Gaborík a tak ďalšie, tie naše super aj, za, samozrejme aj z iných krajín boli megatalentovaní hráči, ale my taký kvázi priemerných hráčov by sa chceli presadiť v tom hokeji, museli sme po, po, podrobiť vtedy silovejšiu prípravu, mm -hmm. aby si si usplnil tú svoju úlohu v tom, v tom danom klube, aby vyplnil tú dieru pomedzi tých tých, tých talentovaných hráčov a tej superhviezdy, ktorí sa potom z nich stali, ale teraz vidíš, že aj v tretej, už len NHL alebo aj u nás alebo v Ligi alebo hocikde v Európe sú to rýchli, veľmi dobre technicky vybavení hráči, čiže ten hokej sa zmenil a ja vám ja nemám rád porovnávanie, keď sa tu porovnáva mm -hmm. si, ako bolo, čo bolo. Ale áno, dobré veci, pracovitosť, zarbudilosť, prekonávanie prekážek si treba posúvať z tej staršej generácii na mladšiu, ale samozrejme tie taktické zámery a nejaké tréningové metódy sa musia posúvať, alebo mali by sa posúvať, pretože to, čo bolo dobre pred 20 rokmi... Dobré veci ja presuneme, ale globálne treba to meniť. Alebo sa vyvíjať, tak by som povedal. Vyvíjať. Ja len e, napísala som si poznámku, tuším, že pred dvomi dňami alebo pred dňou mal redaktor Tomáš Prokop v denníku Šport vlastne rozhovor so Šimonov Nemcom, taký veľký, a kde upozornil na jeden fakt, že ide na šiestý vlastne seniorský veľký turnaj a sú to tretie jeho seniorské majstrovstvá sveta. To asi tiež o niečom hovorí ešte len 20 rokov, ja som mm -hmm. prekvapený. Ja. Tak to je, to je to, čo sme sa bavili, že tí chlapci sa presadzujú a tak dobre boli aj s a Slavkom prvé dve voľby drápte, čiže to sú tie mega ktoré máme, ďaká Bohu za ne. A to číslo je úžasné, no, že už v takom mladom veku a to také obrovské číslo zápasov a tých turnajov významných v seniorskom, seniorskom ok áno, a preto toto je, možno sa vrátim na začiatok toho nášho rozhovoru, áno, možno teraz to bude príklad ako mu možno pozmeniť tú rolu, pretože to pre všetkým to asi ešte nie líder, ešte je líder v New Jersey, ale už možno je má nárok, alebo respektíve už by sa mal posúvať naše našej reprezentácii do pozície lídra aj v takom mladom veku. A keď to zvládne, bude to len dobré aj pre nás, aj pre neho. A samozrejme, ja som si so presvedčený, že ho raz aj lídrom v tom v New Jersey bude. Samozrejme, tam ten venhál trošičku je na to, hej, že ano. rok, 2, 3 to potrvá, hej, to je normálna vec, nie je to úplne nič zlom povedané. Ale myslím, že áno, pri takých počtoch a číslach, čo si rozprával našej reprezentácii, už možno bude aj považovaný za jedného v týme. Keď sa bavíme o juniorských majstrovstvách sveta 20 -ky, 18 -ky a podobne, tam je jasné, že prídu vlastne kauči, alebo teda prídu pozorovateľia z NHL a pozerajú na tých hráčov, ako sa vyvíjajú a či sú perspektívni. Ale viem, že sa hovorilo aj o majstrovstvách sveta, že môžu byť pre niektorého hráča vlastne akýmsi mostíkom do NHL, alebo môžu zaujať natoľko, že dostane ponuku z NHL. Určite áno. <coughs> Pardon. Určite áno oni tí scouti sledujú týchto hráčov už aj počas sezóny. Samozrejme, majstor za sveta, to je aj tie seniorské, jasné, tie juniorské to sú úplne sledované scoutami, pretože to sú hráči v tom veku, kedy majú byť draftovaní. Ale to je to, čo sme sa bavili o tom, o tom, vývoji tej doby, alebo toho hokeja. Bavíme sa rok 95 až 2000, bolo nie, nemysliteľné, že si, si sa hráč dostal do NHL po roku po 20. roku svojho života, v 21. keď bol draftovaný, tak sa bralo už zavreté dvere. Potom zistili, že v Európe aj tí zamorskí skauti a menežeri a tak ďalej zistili, že aj v Európe sa hrá dobrý a dokážu tí hráči sa vyvíjať aj v Európe a možno 23-24 roční, keď si ich objavíme, dokážeme ich podpísať na nejaký skúšobný kontrakt alebo dvojcestný a dokážu sa aj tak vtedy presadiť v NHL a veľa hráčov prišlo do, do NHL potom no, nakoniec neskôršie, v tom veku 20 až 20. 3-4 a nakoniec urobili fantastické kariéry. Mm -hmm. to, je, to je všetko o tom, že človek sa... Alebo človek, aj človek, ale aj doba sa vyvíja a netreba sa pozerať, čo bolo niekedy a nie, nie je to nemené. Vždy mi napadá, keď sa hovorí o tých posilách NHL, lebo stále sa točíme okolo toho, že mám fantastickú sezónu. Tá NHL je náročná súťaž, každá súťaž je náročná, musíš tam od všetko vlastne ten hráč žije tým hokejom dennodenne. Skončíš, cítiš istú únavu, prídeš do reprezentácie, mal si vynikajúcu sezónu a tam ako keby ti zamrzli korčule alebo ruky a proste môžeš robiť, čo chceš, sa ti nedarí. Alebo naopak, vôbec sa ti nedarilo v sezóne, že si si povedal, že hm, tak toto nie je to, na čo budem rád spomínať a prídeš do reprezentácie a s ste mali reprezentácie. Tak je to tým, že zmeníš prostredie. To sa stáva napríklad veľa hráčov aj počas sezóny, sú vymenení. To je teraz jedno úplne, či to je NHL alebo naša liga. Tá zmena prostredia ti dokáže pomôcť pozitívne, ale aj negatívne. Takže, takže aj toto je to. Ten hráč sa teší na majstrovstvá sveta, ale možno príde sem, preletí a príde útlom. Proste to telo vypne, aj keď mm -hmm. on v hlave to chce zmeniť, ale jednoducho tá, tá sezóna v NHL je veľmi náročná, tam lietajú hore-dole, hrajú každý druhý deň, v podstate každý tretí. Takže áno, tam sa môže stať opak. Môže byť pozitívna zmena, negatívna zmena, ako pri každej zmene klubu. Takže, takže je to také, že tí hráči môžu ožiť, alebo môžu ukončiť tú sezónu v hlave. <hý> Ale ne, neviem, že náschval, proste to stane. Proste sa to stane. Hovorili sme o piatich menách z NHL, ktoré sú vlastne pre reprezentáciu isté, ale mňa vždy zaujímalo vlastne, ako to celé prebieha, lebo e, že ich my vlastne dostaneme je fajn, alebo že oni povedia vo videách, že prídu, ale viem, že tam musí byť súhlas klubu, musí absolvovať lekárskú prehliadku. Stalo sa v minulosti, že klub povedal, že nie, či už vzhľadom na možné zranenie, alebo teda, že nebolo doliečené, alebo teda, ako to vyzerá. Viem, že generálny manažer teda sleduje tých hráčov počas celej sezóny, komunikuje s klubmi v NHL, ale ten celý proces mi príde taký e, prebežného človeka možno nie je známy. Tak určite, so, keď je hráč zdravý prejde lekárskou prehliadkou, čiže nie je problém. Samozrejme potom otázka, či mu končí zmluva. Treba ho poísť, pretože on však má zmluvu v NHL tým, kto mu bude platiť tú mzdu, keď sa zraní v sveta, tá poíska nejako musí fungovať. Čiže to sú také procesy, ktoré treba absolvovať, alebo ktoré naša federácia musí absolvovať s tým konkrétnym tímom NHL, samozrejme so samotným hráčom môže prísť aj hráč bez zmluvy na mestra sveta, ale tomu poistí, že keby, vypadol, keby sa zranil a ani ďalší rok zmluvu, domu bude platiť minuloročný plat. Takže ono sú to drahé záležitosti a to nie je sranda, ani tie poisky platí, veď aj tá federácia má svoje limity a samozrejme čím väčší kontrakt hráčov NHL, tým tá poistka je väčšia. Takže, takže to ten proces, ktorý má nastať samozrejme v prvom rade je vôľa hráča prvorada, pretože brať hráča ktorý nechce sa, teraz nemyslím, že by nechcel reprezentovať, môžu, môžu byť osobné problémy, únava, skryté zranenie, možno ktoré o tom nikto ani nevie, samozrejme možno strata motivácie, možno nejakú veku reštart tej kariéry, tej hlavy, takže potrebuje si oddychnúť možno mm. dlhšie v tom lete. Takže to sú také objektívne príčiny, ktoré ten hráč môže mať, za ktoré netreba zatracovať keď to spraví hráť za tú kariéru, proste sa necíti, tak bolo by aj na zlé, na ho my sme, brať. Áno, my sme spomínali z Cháru svojho času, ktorý povedal, že je unavený a tuším to bolo, keď už sa blížil ku koncu kariéry, ktorý hráva, neoveri, hrával teda, pardon, neoveriteľné timingy na tom ľade a vlastne tam asi ťažko povedať, že musíš alebo byť sklamaný z toho, že povie, že nie. To, ty ako môže byť sklamaný, pretože, keď ho odmietne veľký hráč ako Zenochara, jasné, ty ako fanúšik ho chceš, ale áno, presne si spomínala, on vždycky prišiel, ale už ku koncu kariéry možno už aj to telo už bolo samozrejme iné, ako bolo tak, pri takom borcovi ako je on, však vidíme, že teraz beha maratóny ako na bežiacom páse. A je čoraz lepší. A je čoraz lepší, čiže to telo mu funguje samozrejme po fyzickej stránke je veľmi dobre, ale určite aj on sám sa cítil, sa neurazí, keď to povieme 40 inak ako 25 ročne, to je normálna vec. Takže aj u neho to bolo, a ak si, ako si, sp si spomenal, hral veľkú minút, až aj ku koncu kariéry, plus Boston vždy v tom play-off mal nejaké, buď v, v, sa Stanley Cup získali aj v finále, mm -hmm. mali tie proste play-off dlhšie vždycky. Takže to sú aspekty, ktoré, ktoré to hráča oplyvňa a je to úplne v poriadku, pretože určite pri 40-ročnom hráčovi v tom čase plus minus, keď bol Zdeno, sa to dá úplne mm -hmm. pochopiť a, a Zdeno bol vždy príkladný reprezentant keď sa diskutuje o majstrovstvách sveta, diskutuje sa samozrejme o tom, ktorý zápas by sme mali vyhrať, kde by sme mali skončiť, ale často aj o tom, kto by mal byť v reprezentácii, kto nie je v reprezentácii, prečo trenery nezavolali, je to aj teraz táto debata, lebo vlastne máme 5 hráčov z NHL, ale objavila sa otázka, či by sme nemohli zavolať ešte napríklad dvoch hráčov. Vnímajú hráči túto debatu, vlastne, ktorá je, a teraz musím povedať aj smerom do svojich radov, aj teda zo strany novinárov, nielen fanúšikov. Tak zo, zo, zo srandia, povedem, také vážnosti. Ja si teraz robím trénerskú licenciu, boli sme tam na tom seminári aj 50 ale viem, že od 10. maja máme zase 3, 3 milióny trénerov na Slovensku, takže áno, ale tí ľudia tým žijú, to je, to je správne a na druhej strane, aj my keď sme hrávali, tie majstrovstvá neboli každý rok úspešné, áno, znikla, zniesla sa aj kritika na nás, ale ty si šla na ďalší rok na majstrovstvá, to, to národ tým žil. Čiže ten, my sme jednú hokejov národ, to si môžeme rádiť, čo chceme, aj keď sa im bude uspievať. Tí ľudia si sadnú k tým televizorom, za to sme my, my okay, si veľmi vďační. Aj keď samozrejme nám kritika sa nie dobre počúva, ale zase keď je ten úspech, ako si spomínal na začiatku roku 2012, ten, to privítanie bolo proste úžasné. Čiže, čiže to má, všetka tá drina za to stála. A teraz mi pripomiem presne, o čom sme sa bavili. <sík> že máme 5 hráčov z NHL, ale automaticky sa objavila <sík> otázka, či by ešte ja... dvaja nemohli prísť. No to sú tie diskusie, čo si spomínala. Hej, že, <kýk> pardon, fanúšiko. Ale ďalšia vec, či to hráči, už si či to hráči nemajú. <sík> v tejto dobe áno. Uh, proste máš sociálne siete a nemá šancu sa tomu vyhnúť, respektíve musíš robiť všetko preto, aby si sa tomu vyhla ako hráč. Hm. napríklad viem, že my sme boli ešte taká generácia, ktorá sme bola kvázi počas tej v našej kariéry, tej reprezentačnej, sa to menilo na túto sociálnu dobu a jednoducho tam bolo jasné dané nečítať, diskusie nerobiť, nebudete sa zapájať do nejakých komentov, mm -hmm. lebo to je to, to nemôž, ne, by si nemohla reprezentovať jednoducho. Mm -hmm. Tí ľudia sú kritickí, nevedia ani čo, tým všetko stojí, ale ešte raz, keď sa podarí úspech, tak ti to vedia vrátiť a teraz dobrú zmysle slova, ale to si pamätám prírodu, keď som išiel v roku 2006, prvý sveta a... Rasio Pavlikovský mi vraví, prosím ťa pekne, nikdy si neotvoril žiadnu diskusiu na vtedy ešte o novinách, vtedy boli tieto diskusie, neboli tieto sociálne siete. Takže áno, musia to ten človek, ten hráč, hráč strániť, pretože on to nejako vníma, to je jasná vec. Zachytíš to, ale čo najmä by si mal zachytovať. Ale po nevydarom zápase nemôžeš si pozrieť reakcie hmm. na Facebooku. Áno. M -m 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 že, to siete. je jedno, na hociaké sociálnej sieti. Hmm. Euh, spomínali sme veľké mená, Mirošatán, Palo Demitra, Zdenochára, ale vlastne e, vždy ma zaujímalo, ako príde k tomu, kto bude kapitán. Ty si si vyskúšal túto úlohu v reprezentácii, ak si dobre pamätám. Ako sa to vlastne rozhodne tréner, rozhodnú hráči e, a vlastne čo je úloha toho kapitána, lebo ten bežný divák to vníma len, že má to cečko e, komentuje, teda komentuje, to by bolo, e, rozpráva sa s tými rozhodcami hej, a je takým spojitkom vlastne medzi striedačkou a rozhodcami, ale čo všetko je za tým? Tak ako kapitán týmu, samozrejme, je to, príde to z toho týmu normálne, je to prirodzenie, ako sa správaš, ako si vodca. takže samozrejme, mali sme veľkých kapitánov, ako je Zenochára, Miroša tam, Palo Demitra, Nebohie, je dovolšie vrepre na rýchlo kapitán. Týto traj asi taký najpamätnejší. A tak ty ako kapitán ti prijala, že to musel stmeliť, to musel ťa mal nasledovať, Samozrejme, ty si nejako aj spojitko medzi trénerom a kabinou, pretože nemôže každý hráč nejakým požiadavkou, alebo je to aj o komunikácii, komunikácii s trénerom, takže ty si to spojitko, ktorý by za tých hráčov mali zastupovať, nehraní, že na každodennej báze, pretože v kabine je tréner stále šéf, to je bez debaty, o tom sa nemusíme ani baviť. Ale proste tých hráčov, proste, napríklad na sveta, máš príhovor tej kabine, sám, bez trénerov, hej, ako, čo si predstavujem, čo by sme chceli dosiahnuť, no, aká je stratégia, z ísť od zápasu k zápasu, nevadí, keď sa veľká prehra prvý zápas, to musú pozbudiť, porozprávať sa, kde sa stali chyby a tak ďalej. Teraz nerajím taktické, lebo na to je samozrejme je videorozbor a trénerské rady a tak ďalej, tie meetingy, ale ako tú kabinu proste držať napätí. A teraz myslím v dobrom, takom, takom dobrom napätí, aby to mústvo išlo za nejakým uh -huh. cieľom, aby tam nebola taká komfortná zóna, lebo človek najviac produkuje, keď mimo komfortnej zóny. A ja fakt to myslím dobrom, pretože treba si ten šampionát užiť, ale mm -hmm. jednoducho treba vedieť, že sme tu pre nejaký dôvod. Mm -hmm. uh, hovoria hráči alebo navrhne tréner menom? Alebo, alebo v niektorých prípadoch je to také automatické? Uh, tak tie tri mená, čo som spomínal, tam to asi bolo automatické, keď oni sa objavili a potom, hej, keď bol napríklad v tom 12. -tom bol... Uh, na šampionáte aj Mirošatan tam aj uh, Zenochara. Ja sa priznám ani nepamätám, ako sa to rozhodlo. Či, či to tréneri, či sme hlasovali, ale mm -hmm. podľa mňa to bolo rozhodnuté. Možno sa oni dvaja dohodli, mm -hmm. mimo že ty budeš to, ty budeš tu. To fakt teraz už nepamätám. Napríklad, ja keď som bol v Piončangu mm -hmm. na Olympiáde, kapitán, tak neviem, uh, že tam sme boli traja, tri, tri. mena určil tréner, že a, a hráči si vybrali z nás troch, takže tam tý, mm -hmm. bol taký, taký systém, ale uh, samozrejme bol aj iný tréner, lebo však... Uh, a nie, v podstate pán Ujtek bol aj aj 12. a v už bol e, pán Renzi. To je jedno, v podstate každý tréner, možno inak rozhodne, to je v podstate Takže možno niekedy je to automaticky, príde jeden líder automaticky. Ty budeš teraz na 20. Keď sme boli v, vo Švedsku, tak tiež pán Fedež ako hlavný tréner určil troch, hráči mi sebou jasne ukázali na, na Sikoru, čiže, mm -hmm. čiže to je také. Ono to prirodzene sa nejako tá cesta, ako keď si voda nájde tú cestu, tak aj tá, túto sa dá nájde tá cesta k tomu kapitánovi. Hovoríme o osobnostiach, to je jedna vec, ale je ten kapitán aj ten, ktorý zakričí, alebo vynadá, alebo, teda, alebo nejakým spôsobom prehovorí k tomu mústvu, keď sa nedarí? No to som rozpráva tie príhovory. Mm -hmm. Pred zápasom sa len po tom zápase, alebo keď treba počas zápasu zvýhnúť hlas. A ďalšia vec, čo možno sa tak až neberie až tak jasne, kapitán nemusí byť vždy najlepší hráč. Musí byť najväčšia osobnosť, alebo jedna z tých najväčších osobností. Samozrejme, niečo tomu týmu musí dávať, aby pre nejaký dôvod bol ten kapitán, ale nemusí mať najviac golov, nemusí mať najviac striedania a tak ďalej, ale pre nejaký dôvod je ten lídrov, ktorého si to musí určia, ktorého nasleduje v tých veciach, ktoré má. Spomínal si 20 a Švedsko, tam si povedal veľmi zaujímavú vetičku, ja som si ju poznačila, že e, je veľmi dobre sa pozerať na týchto mladých, talentovaných chalanov, pretože sú sebavedomí, že konečne Slováci majú v sebe to hokejové sebavedomie. Áno, to je presne to, to sa mi na, sa nepáči, že my nie sme taký ja to poviem dobrom, hrdný národ, ale sme na to, čo dokazujeme. V e, hociaké oblasti, oblasti e, máme veľa, veľa ľudí, ktorí nás fantasticky reprezentujú v zahraničí, v ktorej oblasti života. A Áno, išli sme tam s reálnou, to muselo šlo s reálnou šancou na medalu. Vypadlo v štvrtý vo predložení, aký je to kvalitatívny posudok, vyhráš predloženie pre proste sa to stalo. A presne prišlo potom od nás, tá taká nálada bola, že prečo boli takí sebavedomí, lebo mali na to dôvod. Áno, nevyšlo to v poriadku, ale prečo si nemáme byť už konečne veriť vo vlastnej schopnosti a ísť jednoducho s reálnym cieľom a si veriť, nie na myslenie, nie bez roboty. Ale verme vo vlastnej schopnosti a verme trošku, čo dokážeme a nakoniec ten šport je strašne... Každý zápas, každý šport je veľmi cenučká čiara, ktorá sa delí od úspechu a neúspechu, ale vlastne možno treba oceniť aj tú drinu, ktorá k tomu všetkému vlastne viedla, aj k tomu, že sa tí chalani nedostali na ten šampionát, lebo tá cesta nie je krátka a nie je to tak, že zahrám si 1, 2, 3 zápasy, ktoré mi výjdu a automaticky idem na šampionát. Určite nie, ale hlavne to, keď si povíľaš, to Švédsko, tie 20-ky, tam bolo 6-7 hráčov, prvé dve takže to je tá cesta. Ono to začalo, keď boli 6 roční, postupne do 10, ročí, sa trošku už to idú, tým sitom. A už keď boli okolo 15 roční, tak tej začala taká seriózna cesta ich k tomu, aby boli draftovaní, aby boli potom reálne mali šancu na tú medálu v tých, tej kategórii 20 ročných, ktoré OK, okay nevyšla. Prečo by sme si to nemali v to veriť, že ideme po to, alebo chceme ísť po to. Ešte raz po, podrobené po, po, potvrdené nejakou tvrdou robotou a nejakou disciplínou a nejakým zámerom tam ísť, že to len tak nepríde, ale prečo by si nemáme veriť? Uh -huh. uh, hovoríme o piecích hráčov, ktoré má v týme uh, Slovensko. Uh, Miro Šatán uh, teraz v rozhovoroch, ktoré dával, povedal, že keď videl súpisku Spojených štátov, tak si povedal, že fúha, Spojené štáty budú vlastne superom v tom jednom z prípravných zápasov pred majstrovstvami sveta a máme ich aj v skupine. Uh, keď si tak človek pozerá, nehovorím, že je to iba tento rok, ale keď si tak človek pozerá naozaj, čo hovorí o tom týme, to, že má toľkých hráčov v, z NHL v mústve. Spomeniem Rusko, ktoré ale teraz ne, z pochopiteľných dôvodov nehrá na šampionátoch a na olimpiádach. Oni mali s tým problém. Mali hráčov z NHL, ale často sa prejavilo to, že mali tak silné osobnosti, že sa ten tým jednoducho nevedel zohrať dokopy. O Američanoch sa hovorí, že sú jedným z adeptov na zlato. Ako sa pozrieť? A je dobré, že ich máme ako jeden z posledných skúšok vlastne pred skupinou? To áno, ale Začnem tak od to, toho, od toho sebavedomia. E, my keď sme si porovnali napríklad vysokoškolský systém e, Severnej Ameriky alebo USA a keď sme sa bavili ešte o 20 to je neporovnateľné. Čiže my môžeme byť niekedy radi, že s tými napríklad 20-ročnými Američanmi dokážeme vôbec hrať vyrovnaný zápas. Viem, teraz sa vybuchlo na tých majstrovstvách, ale to je neporovnateľné. To fanúšik si ani predstaviť, čo sú tam tie vysoké školy, aké majú oni podmienky s doktorov, s poradcov, to, to, je ako NHL týmy, čiže to, aby sme sa bavili o juniorskej súťaži u nás, takže to je neprodateľné niečo, čiže to je až nekedy že my dokážeme tých hráčov vypuť do toho sveta. A to, že máme ich naposledy, je v teraz v seniorskej kategórii, určite to vám to môže ukázať, čo aj Miroša tam to tuším včera v správach, alebo niekedy kedy bol s ním rozhovor, spomínal, že to je dobrá skúška, ktorá im môže odháliť, však veríme, že ten zápas vyhrajú, ale keby aj prehrali, môže, môže im ukázať, na ktorých veciach ešte majú, zapracovať alebo vylepšiť do toho štartu, toho šampionátu. Takže je to veľmi dobré, že, že ich takisto máme ako takúto ťažkú skúšku a hlavne tú poslednú pred šampionátom. Nakoniec musím povedať takúto otrepanú frázu, ale ktorá platí, že niečo iné je zápasy pred šampionátom a úplne niečo iné je, keď už si na tom šampionáte a vlastne hráš tie zápasy v rámci toho súťažného vlastne dňa alebo teda v rámci skupiny. Určite áno, a keď už sa bavíme teraz o týchto konkrétnych majstrovstvách sveta, tak e, sú v Česku, máme to v Ostrave, to bude domáce prostredie, to bude mojnáš posledné majstrovstvá v 2015, tak tá atmosféra bola úžasná, Čiže to môže byť veľká naša výhoda, pretože to chcem povedať, ten rozdiel medzi domov prípravným zápasom aj a šampionátovým, pretože ty, keď máš e, prípravný zápas doma, napríklad s tými Američami, určite bude vypredané. Už je vypredané. Už je, takže to bude výborné. Ale potom, keby si šla hrať šampionát rýchlo do kde kde nepríde toľko ľudí zo Slovenska, to je pochopiteľné, že nevypredajú tam štadión slovenských fanúšikov, oni vždy prídu v nejakom výbornom počte, že ich tam počuť, ale je to samozrejme iné, logické, mm -hmm. ako keď hráš doma. Takže toto bude výhoda pre nás u nás v Ostrave, pretože sa hrá v Ostrave, čiže pre nás to bude výhoda, ako, keby sme hrali u nás. Mm -hmm. Ja som si na záver nechala takú otázku, že uh, vlastne robíš si trénerský kurz, uh, si videoanalytik, bol si asistent trénera, si bývalý hráč reprezentant. Tak e, skúsme to všetko dať dokopy a skúsme sa pozrieť na ten náš tím a možno na ambície, ktoré by sme mohli mať na Majstrovstvách sveta. Tak asi nepoviem niečo, čo by prekvapilo všetkých, tak reálne zmyšľajúcich, ale teraz to myslím fakt dobrom, pretože jasne, každý fanúšik chce, aby bola medaľ, ale asi každý šampión Ale chceme sa dostať do finále. a tam vieme, aký je ten zápas. Ej, môže, mô, tam je, ten jeden zápas dokáže poraziť aj top favorita. Dokáže s ním vyhrať sériu na 4 zápasy klasickú play -off? Asi nie. Ale ten mm. daný deň dokáže mo možno poraziť toto favorita v jednom zápase. Čiže ten šampión je v tom krásny, ale keď samozrejme to proti tebe je taký zákerný v tomto, pretože jeden zápas nevíde aj po šampionáte. V Lani sa to stalo dominujúcim Švajčerom celú z základnú skupinu a prišiel ten zápas o ale a bolo. Tuším, že s Nemcami. Ano. Áno, takže ale to chcem povedať, že keby hrali 4 zápasy s nimi, sériu klasickú, asi ich porazia. Prišiel jeden zápas, ktorom prehrali a bolo po šlameháte. Čiže toto je pre nás ten cieľ, dostať sa do štruktúry, a tam môžeme prekvapiť, ak budeme, ak budeme zo spodných priečok, ak nám ide skupina výborný a budeme, mať, budeme favoriti v finále, tak potvrdí tú, tú, pozíciu, ktorú by sme mali mať. Ale uvidíme, aká bude situácia po základnej skupine. Tak bodaj by si mal pravdu, keďže budeš jedným zo spolukomentátorov našich zápasov na Majstrovstvách sveta v rámci jeho športu. Ďakujem ti za návštevu štúdiu. Budem sa tešiť, ak budeš mať pravdu a ja si to budem môcť vychutnať, tak ako všetci priaznivci hokeja. Ďakujem za návštevu štúdiu. Ďakujem pekne aj ja. A vám ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutí pri hokejových témach opäť na budúce. Dovidenia.